Vítal som mojho nového videa. Po dlhej dobe, asi 3 roky nehrám. No nebol som aktívny, lebo vonku je asi v tej súbke, neviem čo, teplo a je to čo myslím. No takže ja som na 1.21, kde musím to skúsiť. No to som si ja programoval kreatív, ale tento meč, akože seriózne, tento meč je najlepší, není to meč, ale to si myslím. No, neviem si niečo, to je múča. Vy to asi neslyšíte, ale jo. Ne, ja Simpson stavím. A mám kreatívny ten zamestný. Ja tento budem jako zároveň a dám si survival. No. Oh no! Ne, kamo! Ne, kamo, ideš tu. Chcem sa povedať, že to nie je no, ale to je tak suka. Potom môžem sa zmeniť render Vincent. Jo, a dajte odber a like na môj druhý kanál, hej, Rustic Vlk. To vám dám popisku videa. Ja. Teraz to ide lepšie, podívejte sa. Okay. Mám toto, vystredím sa. Vystredím sa. Dobre. Bum. A to bude toto. Ne, musím skryním. Takže takto sa vytvorím. Musím zvyšky a bum. No, takže. Ešte raz. A bum. Tak. Musím zase znova, hej. Bum. Vidíte, vidíte toto. A zabil som Enderdraka na jednu ránu, takže... Jo, takže to je malý stav, takže idem sa odpojiť. Jo, a môžem robiť konec toho, lebo... Idem k babičke, takže čuuu.